Ahojte, vítajte pri novom videu. Bude to haul. Ako prvé sme boli v Tigri a uvidela som tam takú vec, ktorú som si povedala, že wow. A tou vecou je takáto nádobka na voňavku, proste úplne taká, že stála nejakých 6 €, ale proste povedala som si, že proste je to strašne pekné, takže som si to kúpila a som z toho rada, pretože sa mi to, je to také princeznovské. Potom som si ako ďalšiu vec v Tigri kúpila toto za 4 €. Ja si takéto veci často nekúpujem, ale toto je, proste ma to, no páčilo sa mi to veľmi, lebo sa to vyslovene tak rozplýva pod rukami. Ako ďalšie som bola v DMke, tam som si kúpila toto. Do DMky chodím asi každé 2 týždne a proste vždycky hovorím, že toto je dobré. Ale že počkám si na budúce. A dneska som si povedala, že na budúce už nebude, že si to proste kúpim. A proste sa mi to tak páči. Je to vlastne taký krém, čo si dáte takto na pleti, potom to zaschne a zošupete si to. A ako ďalšie som si v DMke kúpila takúto očnú ceruzku od Essence, proste bielu, pretože na tú súťaž Fakt má talent máme takýto kostým a k tomu sa to proste hodí podľa mňa, aby proste každý detail bol dokonalý. Takže toto som kúpila. A potom som vlastne ešte bola na Bubble Tea a to je tak všetko. Ahojte!